30 sekúnd. Dvere. Matúš. Aha. Tak my 3 minúty a sme vybavení. Toľko kyslíku tu máme, nie? Alebo krátky teraz neviem. Nie som si. Dobrý deň, dámy a páni. Rodiny vyhrali, taký je názov dnešného tlačového briefingu hnutia Obyčajní ľudia a nezávislé osobnosti, na ktorom vítam zástupcov hnutia Oľano, predsedu hnutia Oľano pána Igora Matoviča, predsedu poslaneckého klubu pána Michala Šipoša, predsedu vlády pána Eduarda Hegera, ktorému týmto zároveň odovzdávam slovo. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Vážené dámy, vážení páni, sme bližšie k pomoci rodinám. Dnešným schválením balíčka sa naplnila dohoda z koaličnej rady, že o ňom rozhodne parlament. Chcem tohto miesta oceniť postoj strany SAS, že tento balíček nevetovala. Zároveň chcem povedať, že by ma viac potešilo, ak by sa za neho postavila celá koalícia už od začiatku. A je to teda pre nás ponaučenie, že do budúcna budeme musieť hľadať pri spoločných riešeniach alebo zaujať pri spoločných riešeniach väčší postoj empatie a investovať aj práve do týchto spoločných riešení viac energie. Ale chcem z tohto miesta zároveň povedať, že pre stabilitu koalície je veľmi dôležité, že klub Olano, najväčší klub koalície, ostal jednotný. Diskusie, ktoré prebiehali posledné dni, nám pomohli priblížiť sa v našich pohľadoch a názoroch a tak sme vlastne boli schopní dosiahnuť pomoc rodinám. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pánovi premiérovi, ktorý má zároveň ďalší pracovný program a bude musieť odísť a pokračovať bude predseda poslaneckého klubu Olano, pán Michal Šipoš. Nech sa páči. Ďakujeme veľmi pekne, dámy a páni. Ja sa chcem veľmi pekne poďakovať všetkým poslancom poslaneckého klubu Olano, že napriek obrovským tlakom, ktoré zažívali posledné dni, týždne, zahlasovali slobodne a zahlasovali v prospech rodín s deťmi, ktoré boli dlhodobo na Slovensku strádané a na ktoré bývali vlády, ktoré sa tvárili, že sú sociálni demokrati, tak sa na nich dlhé roky vykašľali. My sme sa rozhodli, že túto skrivodlivosť, ktorá im bola napáchaná za posledné roky Smeru, že to napravíme a preto sme ako jeden z pilierov nášho hnutia pripravili návrh zákona, ktorý teraz rýchlo potrebujú naše rodiny s deťmi. A ja som veľmi rád, že všetci poslanci hlasovali slobodne a že ten zákon v parlamente dnes opäť prešiel. My sme takto strávili viac ako 4 mesiace na koaličných radách, kedy sme sa s našimi koaličnými partnermi rozprávali o tom, že dnes rýchlo potrebujú najviac rodiny s deťmi pomoc. A 3 koaličné strany, Olano, Smer rodina a Za ľudí, boli ochotné rodinám s deťmi pomôcť. Naopak strana SAS do poslednej chvíle tú pomoc nechcela podať. A dnes na tom hlasovaní bolo jasne vidieť, na ktorej strane spektra strana SAS stojí. Je mi veľmi ľúto, že sa od toho nakoniec odklonili po vete pani prezidentky aj ďalší poslanci, najmä zo strany Za ľudí. Ale pre mňa je podstatné, že poslanecký klub bol jednotný Olano a že sme dnes podporili rodiny s deťmi, že rodiny s deťmi dnes vyhrali. Áno, je pravda, že demokracia je ťažká. Je pravda, že poslanecké kluby Olano trvajú najdlhšie zo všetkých. Že u nás nefunguje tvrdá ruka predsedu, ktorý buchne po stole a povie, takto to budeš hlasovať. U nás funguje demokracia, u nás fungujú argumenty, u nás sa budeme niekedy aj do polnoci biť o argumenty, ale vo finále je podstatné, aby sme boli jednotní a aby sme podporili rodiny s deťmi. Toto je pre mňa zásadná vec a ja chcem poďakovať každému jednomu poslancovi, ja chcem sa poďakovať aj ministrovi financií za to, že tento balík sme rodinám s deťmi doručili a
Ja pevne verím, že už tomu nebude nič stať ceste. Samozrejme, že ten ďalší proces má v rukách pani prezidentka. Je to v jej rukách. Našim cieľom je, aby sme pomohli rodinám s deťmi a to sme dnes opäť potvrdili. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne. O pár slov poprosím predsedu hospodárskeho výboru a zároveň garanta rodinnej politiky Hnutia Oľano pána Petra Kremského. Ďakujem veľmi pekne. Dámy a páni, pred 4 rokmi sme tu stáli na tomto mieste presne a mali sme prvú tlačovku o prorodinnej politike Oľano. Dnes po 4 rokoch, keď sa to dostalo do volebného programu Oľano, neskôr do programu vlády, sa nám podarilo presadiť prorodinné opatrenia. Takéto prorodinné opatrenia sú bežné v krajinách okolo nás, keď sa pozriete na Českú republiku, Rakúsko, Nemecko, Francúzsko, bez rozdielu, či tam vládnu sociálni demokrati, liberáli alebo kresťanskí demokrati, či je to ľavica alebo pravica. Všetci podporujú rodiny s deťmi, pretože rodiny s deťmi sú budúcnosťou krajiny. Som rád, že aj na Slovensku sme sa práve dnes definitívne vydali touto cestou a som rád, že rodiny to budú cítiť na svojom účte už budúci mesiac. Ďakujem všetkým, ktorí sa to rozhodli podporiť a ďakujem, že aj tu stojíme spolu, že klub Oľano to podporil ako najväčší klub, bez nás by to neprešlo a som rád, že to vyšlo. Ďakujem pekne a ešte poprosím lídra Hnutia Oľano a ministra financií pána Igora Matoviča. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Čo viac dodať? Dnes rodiny vyhrali. A chcem povedať, že chvála Bohu. A zároveň veľké vďaka všetkým ľuďom, ktorí či už držali palce, alebo sa modlili, prosili, lobovali, alebo všetko urobili preto, aby sme rodiny cez palubu nehodili. Som na nich, na všetkých hrdý a som rád, že sme spoločne tento boj vyhrali. A to nebol boj pár poslancov v parlamente. To bol boj miliónov ľudí na Slovensku. Boj 2,5 milióna rodičov a ich detí. A som rád, že spoločne tento súboj, túto veľkú bitku sme vyhrali a môžeme pomáhať masívne rodinám. Dobrý deň, Lenka Ježová, Teatri. Viacka tu odznelo, že najväčší klub ostal jednotný. To ale nie je pravda. Aj pri tom hlasovaní poslanec Juraj Krupa teda neprelomil veto prezidentky. Tak na základe čoho tvrdíte, že bol jednotný? Viete čo, tá demokracia niekedy aj o tom, že nejaký poslanec zahlasuje inak. My sme od začiatku sa bavili aj s Jurajom Krupom, on nás o tom informoval, vedeli sme o tom, ale z toho pohľadu, ak si zoberiete, že máme 48 poslancov, máme konzervatívcov, máme liberálov, máme stredových, máme rôzne skupiny, rôzne povolania z celého regióna, z celého Slovenska. Pre mňa je zo 48 poslancov, keď zahlasujú 47 za, je to jednotný klub. A nebudem vyčítať žiadnemu poslancovi teraz, že hlasoval slobodne, hlasoval inak. Boli obrovské tlaky, áno, vnímal som, najmä na našich liberálnych poslancov boli brutálne tlaky, aby sa podali, aby nehlasovali za, aby boli za pekných, za chrumkavých. Ale jednoducho, my sme si povedali v klube, že toto je naša prorodinná politika a my keď sme raz si povedali, že do toho ideme, keď sme raz napísali program, keď sme raz hnutie, ktoré pomáha rodinám, nielen boj proti korupcii, áno, aj ten je podstatný, ale pre nás je podstatné, aby aj rodiny s deťmi na Slovensku mali to, čo si zaslúžia. Čiže ja som hrdý na celý poslanecký klub a že na základe tých obrovských tlakov to ustál a zahlasovali sme jednotne a potvrdili sme to, čo v parlamente sme potvrdili v prvom, druhom a treťom čítaní. Takže u mňa je to jednotný klub. Čo sa týka toho jednotného klubu, tak sme si vypočuli, že ste presvedčili tých nerozhodných poslancov práve tým, že ste im chceli dať akúsi garanciu, že už sa nebude opakovať takéto hlasovanie, kde to bude stať skutočne na nezaradených poslancov okolo Mariana Kotlebu. Ako chcete dať takúto garanciu, že sa to opakovať nebude? Rozdielme teraz to, že ak sa bude náhodou hlasovať o niečom inom, kde budete rovnako hlasovať ako nezaradení poslanci, ale zvlášť v prípade, ak teda koalícia nemá dostatok hlasov. Prezradím vám niečo, čo asi ešte nie je verejné. Bola reálna možnosť, že za veto pani prezidentky zahlasuje z nášho poslaneckého klubu o dosť viac ľudí. Ale zároveň s týmito ľuďmi bola dohoda, že ak sa dozvieme na poslednú chvíľu, že by prišlo k nejakému spiknutiu SAS s fašistami z Republiky, so Smerom a s Pellegrinim,
tak v tom prípade sa zariadia, alebo teda zbadajú, že takému spiknutiu prišlo. My sme túto informáciu dostali asi 20 minút pred hlasovaním. Sám som napísal tú informáciu do diskusnej skupiny všetkých poslancov, že máme tú informáciu, že urobili navzájom v opozícii dohodu, že budú ťahať spolu s fašistami z republiky proti alebo za veto prezidentky. Na základe toho sa dosť veľa poslancov rozhodlo nakoniec veto prezidentky nepodporiť. Čiže to nie je o tom, že či my sme presvedčili tých poslancov, presvedčila ich opozícia a to, že čo urobili, že vlastne nakoniec nás kritizovali, že robíme nejaký obchod s fašistami a v skutočnosti tesne pred hlasovaním ho urobili oni. Ešte tesne pred hlasovaním prebiehalo rokovanie, kľúčové rokovanie vzadu v poslaneckom saloniku. Dvoch predsedov politických strán. Čiže vy tvrdíte, že to bolo takýmto spôsobom zobchodované? Tvrdíme to, že ak by sme nevideli to, že príde k takémuto spiknutiu, spoločne hlasovať ako jeden muž za veto prezidentky, k čomu vlastne prišlo. Keď si pozriete tie výsledky, tak fašisti z republiky, SAS, Smer a Hlas spoločne hlasovali, dohodnutí spolu, lebo vedeli, že takýmto spôsobom za pripomienky prezidentky, lebo vedeli, že takýmto spôsobom majú šancu úplne zobrať tú pomoc rodinám. Ak sme sa to v momente, ako im sa to dozvedeli, ja som tú informáciu posunoval do diskusného klubu, poprosil som poslancov, aby to zvážili a na základe toho prípadne aj zmenili svoje rozhodnutie. Verte tomu, že ak by sme sa to nedozvedeli, ak by takéto spiknutie nebolo s fašistami v opozícii, tak za náš klub by možno 5, 6, 7 ľudí navyše hlasovalo za veto prezidentky. Máme tu teda ale dve strany. Na jednu stranu vy ste hlasovali s časťou Kotlebovcov, odidencami zase teda hlasovala tá druhá časť. Neznamená to, že týmto spôsobom legitimujete práve tam týchto... Legitimizujete, pardon? Nie, myslím si, že ľudia vo voľbách rozhodli. A dnes v podstate, keď to naozaj dotiahneme teda do dôsledku a teda budeme sa baviť touto retorikou, že teda kto hlasoval s fašistami, dnes nenájdete jedného jediného poslanca v parlamente, kto dnes nehlasoval s fašistami. Nie je to teda jednými chyba koalícii? Alebo druhými. Ak teda povieme si, že hlasovať s fašistami je ich legitimizácia, tak v podstate dnes by hlasovali len fašisti. Jedný za a druhý proti. Práve preto sa pýtam, či to nie je chyba koalície, že nedokáže sa dohodnúť a dávajú sa teda takéto zákony do parlamentu, kde sa práve stane situácia, že hlasujete práve s týmito Kotlebovcami alebo odidencami. Máte plnú pravdu, je to chyba koalície. Ja som osobne absolvoval 14 rokovaní s koaličným partnerom SaS o pomoci rodinám. A na väčšine z nich som sa dozvedel z úst predsedu SaS, nerobme nič. Ono sa to podá. Inflácia nebude donekonečna rásť, ono sa to podá. My sme sa s tým nedokázali stotožniť, ja som jednoducho nedokázal s tým žiť. Tak ako povedal Peťo Kremský, tu sme 4 roky dozadu stáli ako v opozícii a sľubovali sme ľuďom, že keď budeme raz vládnuť, že rodiny nenecháme v štychu, že chceme zo Slovenska urobiť prorodinný štát. Zrazu tú možnosť máme. Druhá vec je úplne legitímne očakávanie zo strany rodín, že v čase krízy im tú pomocnú ruku podáme, v čase krízy, tú pomocnú ruku podáme a zrazu by sme ich hodili cez palubu, lebo si to pani prezidentka praje. No určite nie. Ako my si nepošlapeme po jazyku a že sa SaS nepridala, nám je to ľúto, že Ďuro Šeliga spol nakoniec otočili a hlasovali proti rodinám, takisto mi je to ľúto. Ale nebudem ho obviňovať z toho, že sa spolčil s fašistami, jak oni robia voči nám. Lebo naozaj objektívne, keď sa na to pozriete, ani jeden jediný poslanec dnes nehlasoval bez nich. Jednoducho, oni sa rozdelili, bývali poslanci, alebo poslanci LSNS na dve časti. Jedni hlasovali s tými, druhí s tými. Ale viete, čo je rozdiel dnes? Že my sme sa s nimi nedohodli na tom hlasovaní. My sme sa nespolčovali, my sme nehovorili, že poďme spolu urobiť a byť bandu a poďme spolu hlasovať. My sme to nechali na ich slobodnom svedomí a presvedčení, tak ako káže ústava. Ale oni sa spolu s nimi dohodli. My sa to na poslednú chvíľu dozvedeli, že ukuli dohodu a idú nás vlastne takýmto spôsobom podraziť a de facto rodiny. Tak sa zariadili naši poslanci, ktorí by inak pani prezidentku podporili. Mne to je ľúto. Lebo kritizovať nás o spolupráci s fašistami a v skutočnosti tú spoluprácu si dohodnúť, tak to je dosť podlé. Dobrý deň, Richard Nemec, Jojka, nadviažem na kolegyňu, lebo viac menej ste neodpovedali na tú otázku, že pán Krupa povedal, že de facto táto, nazvem to, politická nevera, že pri zásadnom hlasovaní, kde dopredu viete, že bez Kotlebovcov sa jednoducho nepodarí presadiť ten zákon, tak on viac menej dostal od vás prísľub, že sa touto neverou ako keby vyčistili trošku aj vzťahy, či už v rámci OĽaNO alebo v rámci koalície, a jednoducho nepôjdete do parlamentu s niečím, kde dopredu viete, že bez tých Kotlebovcov sa jednoducho nezaobidete.
Pozrite sa, ak by sme išli touto retorikou, tak teraz ja by som mal hovoriť o tom, že náš pán poslanec Krúpa hlasoval s Republikou? Alebo mám teraz ja vyťahovať a písať statusy na našich koaličných partnerov, že hlasovali s fašistami z Republiky? Pre mňa a pre náš klub je najpodstatnejšie, aby my sme podporili to, o čom sme rozprávali, nie že teraz, ale o čom hovoríme 4 roky, máme to v našom programe a presadzujeme to. Pre mňa je toto podstatné. A to, že si niekto iný hlasuje, ako chce, to je jeho názor. Ja nikdy nebudem dopredu volať Ficovi, Kotlebovi a neviem komu, že jak vy budete hlasovať a podľa toho sa ja budem prispôsobovať. Pre mňa je podstatné, aby sme my hlasovali za náš návrh, ktorý je dobrý, a ja som veľmi rád, že koaliční partneri sa k tomu pridali. Na začiatku to boli všetci traja. Teraz bohužiaľ za ľudí odskočili, lebo chceli byť za chrumkavých. Ale keď si zoberiete aj vy všetci, ak si pozrieme médiá, výstupy z novín, z článkov na webe, nikto nehovorí o tom hlasovaní Republiky, Smeru, Hlasu, Sasky. O tom hlasovaní s fašistami nehovorí nikto. Každý sa snaží nám lepiť na čelo nejakých fašistov. Čiže treba byť objektívny a podľa mňa treba férovo sa na to pozrieť. Aj z jednej strany, aj z druhej strany. My sme podporili náš návrh a podporili sme návrh, o ktorom si myslíme, že je správny. A to, ako si hlasujú iní, úprimne vám poviem, mňa to nezaujíma, je to na ich svedomí. Ako sa zachovate voči pánovi poslancovi Krupovi? Ako by sme sa mali zachovať? Takže, hlasoval slobodne. Hlasoval slobodne. Rozprávali sme sa o tom, on to vidí takto. My sme slobodný klub slobodných poslancov, ktorí hlasujú podľa svojho svedomia a vedomia. 47 poslancov, lebo ešte pán Zajačík mu zlyhalo hlasovacie zariadenie, potom to nahlásil. 47 poslancov chápalo, že pre nás, pre Oľano je podstatné pomôcť rodinám s deťmi. A ja som na tých poslancov hrdý. Ešte posledná otázka z mojej strany na vás, pán minister. Dá sa očakávať, lebo už sme to tu aj počuli, že toto nemusí byť konečná verzia, ktorá bude platiť od 1. januára, pretože pretavenie nápadu zákona do samotnej reality môže byť niekedy zložitejšie, ako sa zdá. Očakávate ešte možno nejaké zmeny v priebehu do konca roka? Ďakujem. Tak v podstate dnes už stojí medzi pomocou, reálnou pomocou rodinám a dnešným dňom len jeden jediný človek na Slovensku, je to pani prezidentka. Od jej rozhodnutia záleží, že či od 1. januára rodiny budú mať 200 eur na dieťa, samozrejme pri deťoch do 15 rokov, alebo nebudú a bude sa pokúšať cez ústavný súd nejakým spôsobom tej pomoci zabrániť. Ja by som bol veľmi rád, aby možno na základe aj tých silných, napriek tým silným vyjadreniam, aby pani prezidentka nakoniec tento krok neurobila. Nemyslím si, že tie rodiny si to zaslúžia, aby sa pokúsila ešte cez ústavný súd pomoc zablokovať. Na druhej strane, keď sa tak rozhodne, nič s tým neurobíme, budeme to rešpektovať. A poviem, že ústavného súdu sa nebojíme, keďže ak by ústavný súd rozhodoval tak, ako rozhodoval doteraz vždy v takýchto otázkach, tak tie rodiny by podržať nakoniec mal. Na tom procese by to zlyhať nemalo. Zároveň by som bol veľmi rád, aby pani prezidentka si to rozmyslela preto, lebo sa nesprávala vždy rovnako. Záhadne pri návrhoch od priateľov, od pani ministerky Kolíkovej alebo Richarda Sulika podpisovala bez najmenších problémov aj veci, ktoré mali platiť až za 2,5 roka. Vôbec nebol legitímny titul na skrátené legislatívne konanie. V tomto prípade to zrazu vadí, lebo to je pomoc rodinám. Akože mrzí ma to, ale na druhej strane má na to plné právo. S týmto bola zvolená, ale ak to aj urobí, tak bude si musieť pred svojimi voličmi aj skladať účty. Miro Kern, denník N. Vy opisujete nejaké spiknutie v tom poslaneckom salóniku, tak keby ste nám ho bližšie opísali, že kto s kým sa tam rozprával. Ako viete s istotou povedať, že sa tam dohadovalo toto a prípadne nám, keby ste nám prečítali, čo ste napísali do tej vašej skupiny, aby sme vedeli, ako ste zasa vy ovplyvňovali ten klub. Ja som neovplyvňoval klub, ja som napísal, že túto informáciu máme. Že dozvedeli sa, lebo my sme áno sa dohodli s tými poslancami, ktorí to tak cítili, že slobodne si hlasujte, ako uznáte za vhodné pri vete pani prezidentky, ale s takým tým dovedkom alebo appendixom, že keď by sme videli, že tam prišlo k nejakému spiknutiu s fašistami, tak vtedy je ako, že to vôbec nie je legitímne kritizovať to, že za náš návrh v predošlý krát poslanci za SNS hlasovali. A vtedy si to prosím vás rozmyslite. Čiže o tom to bol ten môj príspevok. Nevidím najmenší dôvod, aby som vám dával kopiu toho príspevku, lebo teda toto som vám, toho ducha som vám vysvetlil.
A či prišlo k tomu, ako to viem, tak jeden dôkaz je ten, že som 20 minút predtým písal o tom, že k tomu spiknutiu prišlo a k takejto dohode, že opozícia bude jednotne s fašistami hlasovať za pripomienku prezidenta. A pozrite si výsledok. Ani jeden nezlyhal. Všetci hlasovali presne podľa dohody. Základ boli fašisti z republiky a pridali sa k ním ľudia z SAS, Smeru a Hlasu. A to je celkom vážne obvinenie, tak skúste spovedať, že kto to bol, tí dvaja predsedovia? To sa dozviete. Máte dosť dobrú investigatívu, pevne verím, že nemáme dokážete dostať aj... v tom salóniku, vy tam máte niekoho. Skúste si to domysleť, keď budete... Ja by som bol rád, aby v médiách bol trošku viacej investigatívy, nebudem vám to zľahčovať. Takéto vážne obvinenie, dvaja predsedovia, politických strán na poslednú chvíľu v poslaneckom salóniku rokovali. A viete si to zistiť. Máte na to páky, viete si to zistiť. Jana Šikova-Hanky, ja sa teda ešte opýtam na tie zmeny, ktoré pripravujete v tých balíčkoch, lebo nebolo jasne povedané, že čo sa teda bude meniť. Pritom vieme už, že by tam mali byť nejaké ďalšie návrhy. Takže čo konkrétne? Teraz neviem, či tu niekto z nás vie o nejakých zmenách. Hovorilo sa to verejne v médiách a iní poslanci hovorili, sme, že už sú tam my nejaké... Áno, práve kvôli tomu sme na túto schôdzu predložili pán poslanec Vašečka, môže povedať aj on, ako predseda školského výboru. A predložil poslaneckú novelu, aby sme vedeli prípadne vychytať, ak by boli nejaké chybičky alebo nejaké muchy. Hlavne sme to otvárali kvôli tomu, lebo bohužiaľ ministerstvo školstva sabotovalo prípravu tohto zákona a zakázal pán minister školstva spolupracovať ľuďom z legislatívy, z ministerstva školstva na príprave toho zákona z legislatívou na ministerstve financií. Takže otvorili sme tento zákon, nie tento, ale to je zákon o financovaní škôl. A cez tento zákon chceme v septembri do druhého čítania predložiť prípadné zmeny, ktoré treba, aby sme naozaj vedeli zabezpečiť všetko, aby bolo tak, ako sa patrí a aby sme všetko stihli včas. Chceme týmto vytvoriť priestor pre ministerstvo školstva, aby prestalo trucovať a aby si uvedomilo, že teda naozaj ide o vážnu vec a keď budú trucovať, tak iba rodina mu blížia. Ďakujem. Ja len tak krátko, že samozrejme tá pomoc tých vyše 400 miliónov eur, ktorá má ísť na voľný čas dieťaťa, cez to tzv. Krúžkovné, je veľmi široká a to je jednoznačne plus. Čiže my sa ideme baviť len o tom, že ako tento sprocesovať, aby sa to k tým deťom a rodinám dostalo a aby tí, ktorí už teraz poskytujú využitie toho voľného času dieťaťa, aby nejak, neboli tam nejaké zádrhely. Čiže analýzujeme, počúvame zástupcov ZUŠiek, Centier voľného času, škôl, mládežnických organizácií, športových klubov. Mali sme už niekoľko stretnutí starostov a teda ľudí zo samosprávy, aby sme prípadne vychytali tie veci, ktoré môžu robiť problém. Má to platiť od 1. januára. Preto ja som už inicioval už v máji stretnutia kvôli tomu. Tento minulý týždeň sme mali, budeme mať ďalšie stretnutie a chceme, tak ako povedal pán predseda, do septembra, do druhého čítania pripraviť ešte nejaké úpravy, aby tie oprávnené organizácie alebo subjekty, ktoré teda budú pomáhať tým rodičom s tým voľným časom detí, aby bez problémov od 1. januára mohli tieto veľké financie využiť. A ešte politicky by som sa chcela opýtať, Juraj Šeliga hovoril o nejakom prekročení Rubikonu, čo sa týkalo teda hlasovania s Kotlobovcami a tiež hovoril, že teda on už veľmi na váškach, že či by mal, alebo teda či byť ďalej súčasťou koalície. Nemáte pocit, že ste teraz možno, že rozhorili nejaký ďalší oheň v rámci tých vzťahov vo vnútri? Myslíte prekročenie Rubikonu pri spoločnom hlasovaní Republiky, Smeru, Hlasu a poslancov fašistov z Republiky? Pán Šeliga hovoril o hlasovaní. Tak ja by som sa chcel opýtať na hlasovanie s Republikou o pripomienkach pani prezidentky, kde boli všetci dopredu dohodnutí a hlasovali do nohy. Takže pán Šeliga bol dohodnutý s Republikou? Musíte sa opýtať jeho. Dajte mu tú otázku. Musíte sa opýtať jeho. Dajte mu tú otázku. Musíte sa opýtať. On hovorí o prekročení Rubikonu a ja hovorím, že aj tam je prekročenie Rubikonu pre nás. Tak potom, ktorý Rubikon sa prekročil, z ktorej strany? Dobre, takže on je ten, ktorý sa koordinoval s opozíciou. Prepačte, môžem vám dať do úst a pokúsiť sa vložiť čokoľvek. Za posledné, ja vám nevkladám, prepačte, za posledné týždne sme si toho užili dosť. To bolo najnechutnejšia protikampaň proti zákonu a duplom zákonu, ktorý chce pomáhať rodinám. Sme na to zvyknutí, naozaj to bolo neuveriteľné. To boli s prepačením hovnomety. Ale hovnomety klamstiev, ktoré tu boli, zavádzania a strašenia s fašistami a podobne. Skúste sa pýtať každého jedného, ktorý hlasoval dnes za pripomienky pani prezidentky, kto mu to povedal, kto mu to oznámil, že takto má hlasovať a či teda
vedeli pri tom, keď tak hlasujú spolu s fašistami, že to je dohoda spolu s fašistami z republiky. A ja vám hovorím, a dôkaz je ten, máte známych medzi našimi poslancami, že do diskusnej skupiny možno 20 minút alebo 15 minút pred hlasovaním som napísal, urobili dohodu, pozor na to, idú hlasovať spolu s fašistami, dokopy sú dohodnutí za veto prezidentky a vy sa zariate. A to je krásny dôkaz. A potom si pozrite výsledok hlasovania. Hlasovali ako jeden muž. Žiadne slobodné hlasovanie, presvedčenie. Ako jeden muž hlasovali. Všetci dokopy. A oni to avizovali dopredu, že tak budú hlasovať? To Smer, nie. Republika hlasovala? Nie. Vy mi chcete povedať, ja prepáčte. Ja hovorím, že k vaši koaliční partneri, to znamená aj strana áno. Za ľudí, aj SAS. Oni áno. Aj my sme dopredu deklarovali. Hovorili dopredu, ako budú hlasovať, tak to rozhodnutie asi padlo skôr, ako dnes v saloniku. Vy si myslíte, že je ľahko obhajiteľné pre Roberta Fica, ktorý chce byť vyzývateľom Zuzany Čaputovej, hlasovať s ňou o tom, že zružme podporu 200 eur pre rodiny? Jasné, že s tým bude mať obrovský problém pred svojimi voličmi. Ale urobili tú dohodu, lebo niekto ich o to poprosil. Dohodli sa spolu, že budú hlasovať za veto prezidentky. Fico zaprel samého seba. Hlasovať za to, čo navrhla Čaputová? Pellegrini, že bude hlasovať za to, čo navrhla Čaputová? Mazurek, že bude hlasovať za Čaputovú? Prosím vás, pekne. Jednoducho, tuto urobil niekto veľmi zlú dohodu a sú to presne ľudia, ktorí nás kritizovali z niečoho, že my bijeme bandu a kujeme pikle s fašistami LSNS. Je to podlé. My sme si stále hlasovali o jednom a to bolo o rodinách. A že kto sa k nám pridá, to bolo na nich. Ja by som bol veľmi rád, aby sme unblock dnes všetci hlasovali za ten zákon. Ale ste videli aj vyjadrenia SAS. Aj keby boli prijaté pripomienky SAS, pani predsedkyňa poslaneckého klubu povedala, že oni by ani o ten oškobaný zákon, za tú minimálnu pomoc, čo mala platiť od júla, že oni by za to nehlasovali. Lebo najlepšie, aby vôbec nič neprešlo. A to je presne v duchu, čo ja som zažíval tých 14 krát na tých koaličných rokovaniach, kde hovorili, že ne, rodinám netreba pomáhať, kašľať na to. A tie hrubé klamstvá o tom, že zoberme si 400 miliónov z krúžkov a dajme učiteľom. Prosím vás, pekne, to naozaj by sme akože povedali, že tak nedáme 400 miliónov rodinám a dáme komukoľvek inému? Nie. Ak by to aj neprešlo, my by sme tie peniaze tým rodinám dali. My by sme neušetrili na tom peniaze. Ale učiteľom sme mohli dať. Dnes mala SAS tretiu možnosť zahlasovať na vláde za vyššie platy učiteľov. Tesne pred hlasovaním som upozornil ministra školstva, že toto hlasovanie tvoje je o tom, že či budú mať učitelia od 1. júla o 150 eur vyšší plat. On napriek tomu povedal veto. Vôbec im nezáleží. Ani na rodinách, bohužiaľ ani na učiteľoch, ani na zdravotníkoch. A o to som radšej, že sa nám podarilo tento návrh zákona presadiť a môžu všetci hovoriť čokoľvek. Podstatný je výsledok. A keď budete vy objektívni a ľudia na Slovensku objektívni, tak si pozrú, že áno. Tuto prišlo k spiknutiu v rámci opozície. Dokopy sa všetci dohodli, aj takí, ktorí nenávidia prezidentku a chce byť Fico jej konkurentom v prezidentských voľbách. Zrazu hlasoval za jej pripomienky, lebo taká dohoda padla. A verte tomu, že padla. Hovorím, naozaj sa spolieham na vašu objektívnu žurnalistiku a že si zistíte, ktorí predsedovia politických strán v poslaneckom saloniku pár desiatok minút pred hlasovaním sedeli a rokovali. Dobrý deň, Progar TVS. Asi viete, že my nemáme prístup do saloníka, čiže nevieme zistiť, kto to bol alebo nebol, či sa niečo takéto udialo. Môžete nám to povedať, ale iba vy a to odmietate. A na to hlasovanie s fašistami, ako ich aj vy nazývate, sa ešte opýtam, či ste pripravení podobný postup aj v budúcnosti zopakovať, ak niektorý z koaličných partnerov odmietne pridať hlasy. A či ste pripravení po tomto dnešnom hlasovaní možno aj v budúcnosti opierať vládu o ich hlasy, či už priamo aj s ich pôsobením vo vláde, alebo iba nepriamo. Viete, môžete mi podsúvať čokoľvek. Ja som aj včera na diskusii s Marekom Vagovičom povedal, na rozdiel od mojej susedky zo strany SAS Marie Kolíkovej, som povedal, že vylučujem spoluprácu nášho hnutia s mafiou po budúcich voľbách, to znamená so Smerom a s Hlasom, a vylučujem spoluprácu s fašistami, to znamená s Republikou a LSNS. Na rozdiel od tých ostatných som to dokázal jednoznačne povedať. A od pani Márie Kolíkovej, čerstvej to členky SAS, zaznelo, boli by sme radi, budeme všetko robiť preto, aby sme neboli s Hlasom. To som tu počúval od Bela Bugára. Nevieme si predstaviť od Procházku, nevieme si predstaviť vládu so Smerom. Prásk, voľby a rovno do postele. Toto je charakter skutočný tých ľudí, ktorí charakter nemajú. Áno musí byť v politike áno a nie musí byť nie.
A ja to hovorím jednoznačne, môžete mi natahovať akúkoľvek somarskú hlavu a tlačiť ma do spolupráce s fašistami a neviem čo, tu koalícii prípadných a podobne. Dobre, mňa sa takéto otázky až dotýkajú. Sorry. Čiže menšinová vláda s Kotlebovcami nehrozí. Odpovedal som vám pred chvíľkou. Ja ešte len poviem, len jednu vec by som chcel vás poprosiť, aby fakt sme boli objektívni a boli spravodliví. Ja rozumiem, že na tú prvú signálnu, keď vám povedia možno rozčúlení naši koaliční partneri alebo tá pani poslankyňa s tými gaťkami, jak sa volá. No, viete, ktorá. Tak tá pani poslankyňa, keď chodí po kotlebovských kluboch, keď je to vyhovuje, keď sa dohaduje s Ficom, vtedy je to v poriadku. Vtedy je to OK. Vtedy nikto nič nevidí. Keď sa dohodnú, že najväčší nepriatelia Fico, Pellegrini, Mazurek, Suja, najväčší nepriatelia prezidentky, keď teraz zrazu zázračne hlasujú všetci, toto nevidí nikto. Toto nevidí nikto. Všetci vidia naše hlasovanie. Ešte raz opakujem, my sme hlasovali za ten zákon v prvom, v druhom, treťom čítaní. Od začiatku hovoríme, že za to budeme hlasovať. Je to v našom programe, je to vo vládnom programe a my sa za tým stojíme. Ja sa nebudem s nikým dohadovať z iných klubov. Nie je jedno, ako hlasujú ostatní. Ale pozrime sa aj na tie iné hlasovania. Aj na tie, ktoré sa nikto nechce pozrieť, lebo možno, že až to nie je také chrumkavé. Buďme fér. Pán minister, môžem sa opýtať ešte to zvýšenie od júla, teda v peňaženkách, to pocítia ľudia od augusta, tie prvé peniaze prídu v auguste? Áno, tak to je zvyčajne, že vlastne máte daňový bonus vyplatený za predošlý mesiac a prídavky si myslím, že by mali prísť už priamo v júli zvýšené. A ešte som chcel povedať jednu vec, čo týka samospráv. Tých klamstiev tu padlo takisto množstvo. Viete o tom, že aj niektorí členovia nášho poslaneckého klubu sú primátori alebo starostovia. A všetkých som posledné dni pred týmto hlasovaním uistil v tom, že platí to, čo som povedal predtým. Poprvé, že žiadnu samosprávu nenecháme v štichu, ktorá by mala z objektívnych dôvodov nejakého prudkého nárastu cien energií prepadnúť do problémov. A druhý prísľub, ktorý som im dal, že napriek prijatiu tohto balíka pomoci voči rodinám, samosprávy budú mať na budúci rok v rozpočte viac ako v tomto roku. A bude to výrazne viac ako v tomto roku. Čiže raz hovorím, napriek tomu, že daňový bonus prejde, budú mať samosprávy výrazne viac v rozpočtoch, ako mali v rozpočte na tento rok. Tak okrem Marek Biro Aktuality, tak okrem Sasky a Za ľudí hlasovali spolu so Smerom a Hlasom a Republikou aj šiesti poslanci Olano. Boli aj oni dohodnutí? Viete, prepáčte, toto môže napadnúť niekoho, kto nepočúval, teraz asi pol hodinku. Hovorím o tom, že s našimi poslancami sme boli dohodnutí, že naozaj slobodne nehlasujú pri pripomienkach pani prezidentky. Bola skupina, odhadom približne 10 ľudí, ktorí chceli hlasovať za pripomienky, ale zároveň sme si pritom povedali, že toto je, áno, toto je taktika naša, ale môže sa stať, že spáchajú prasačinku v opozícii a dohodnú sa s fašistami na spoločnom hlasovaní. A sme sa dohodli, že keď sa náhodou niekto o tom dozvie, nech rýchlo dáme vedieť všetkým ostatným, aby sa tí, čo chceli hlasovať za pripomienky prezidentky na základe tejto veľmi novej informácie, aby sa na základe toho zariadili. A to sa presne stalo. Čiže naši poslanci sa nestačili dohadovať, ani by sa nedohadovali s fašistami z republiky o nejakom hlasovaní proti rodinám. Logiku by to nedávalo. Chceli slobodne hlasovať za pripomienky prezidentky. A v momente, keď sa dozvedeli, že Saska spravila komplot s fašistami a pridali sa k tomu aj fašisti, či teda mafiáni zo Smeru a z Hlasu, no tak sa rozhodli, ako sa rozhodli. Mala by pani prezidentka viacej hlasov, z tej by som povedal demokratickej koalície, za svoje veto, ak by takýto komplot s fašistami v opozícii nebol. Mrzí ma to. Hold. Stalo sa. Sami si sú strojcom svojho šťastia. Tereková televízia Markiza. Pán Matovič, ak toto sledujú teda nejakí diváci, tak si asi teda pomyslia, že tá politika absolútne nie je o nejakom merite, ale tu sa ten s tým kamaráti, to chcú robiť zle pani prezidentke, to je ten komplot, lebo zase však sa úplne spreneverili, ak to, že mohol niekto hlasovať za pripomienky prezidentky. Vôbec sa tu ako keby nebavíme o tej vecnej veci. Tak skúste teraz verejnosti vysvetliť, pán Matovič, že
Čo by sa stalo, keby ste zahlasovali ako koalícia za pripomienky prezidentky a tým pádom by bola istá pomoc od júla a vyhli by ste sa riziku, že sa niečo stane na ústavnom súde? Keby bolo keby, a pokračujeme ďalej. Všimli ste si vyjadrenie predsedkyne poslaneckého klubu pani Zemanovej, že ak by sa schválili pripomienky pani prezidentky, že oni by za ten vykuchaný zákon nezahlasovali? To ste si všimli? Keď ste si to všimli, tak nejako matematika nevychádza. Čiže ak by sa aj síce schválilo veto, alebo teda pripomienky pani prezidentky, na konci by rodiny nedostali nič. Lebo Saska ústami predsedkyne poslaneckého klubu povedala, že oni ani za taký zákon nezahlasujú. Takže vaša otázka je naozaj veľmi, veľmi fiktívna a opýtajte sa ich, prečo jednoducho naozaj tie rodiny chceli pokoriť úplne na samé dno. My sme to urobiť nechceli. A to, čo si začínali, že ľudia môžu mať pocit, keď pozerajú, že teda tá politika vlastne o tom, že kto je s kým kamarát, aké kulehy, kde správy a nejde o podstatu, tak jak tu stojíme, nám stále ide iba o podstatu. 14 rokovaní so Saskou o pomoci rodinám, to bolo o podstate. 4 mesiace rokovaní, koaličné rady, všetko. A my sme sa tam bavili len o tom, poďme pomôcť rodinám. Náš koaličný partner jeden hovorí, nerobme nič, to sa podá. Ako bláznovstvo. Čiže čo je o podstate? Z našej strany rokovanie bolo o podstate, o pomoci rodinám v núdzi, ktoré reálne v núdzi sú. A tak sme hlasovali aj pred, neviem, kedy už, priznám sa, 2 týždne, 3 týždne, mesiac, neviem, keď to hlasovanie bolo. Čiže takto sme o ňom aj hlasovali naposledy. A aj dnes my sme hlasovali o podstate. My sme nepolitikárčili. To skôr sa treba pozrieť do vlastných zrkadiel, že či náhodou tu média nepolitikárčili a nesnažili sa neriešiť podstatu a robili nadprácu a lobovali, strašili fašistami a všetkým možným, strašili tým, ako skrachujú samosprávy a podobne a neriešili podstatu. Že sú tu rodiny, je tu 2,5 milióna občanov Slovenskej republiky, niektorí bez občianskeho preukazu, niektorí s, 2,5 milióna rodičov s deťmi, ktoré potrebujú pomoc a niekto tu politikárčí a snaží sa tu hocičo iné riešiť, len nesnaží sa riešiť pomoc tým rodinám. My sme riešili aj v septembri, keď sme začali rokovať, aj naposledy, keď sme hlasovali, aj dnes len podstatu. Rodiny a pomoc pre rodiny. Čím ste presvedčili poslancov Tarabu a Kufovcov, že napokon nezahlasovali za pripomienky prezidentky? Oni ešte pred pár dňami vyslovene tento scenár považovali za najrozumnejší, lebo teda nevytvára riziko na ústavnom súde a zároveň okamžite poskytuje tú pomoc od júla. Nepostrehol som takéto vyjadrenie týchto poslancov. Vôbec som s nimi nerokoval. Podľa mojich informácií ani nikto z nášho poslaneckého klubu. Ak takéto vyjadrenie máte od týchto poslancov, môže to byť zaujímavé. Ja som také vyjadrenie nepostrehol, lebo by ma to mrzelo, ak by ľudia, ktorí predtým hlasovali za, zrazu by otočili o 180 stupňov ako Juro Šeliga napríklad. Takže nepostrehol som tú informáciu. Keď takú máte, tak ich konfrontujte. Už vám pán premiér spomínal, že nemáte útočiť? Spomínal mi, že tá dohoda znela dosť zásadne inak. Tá dohoda znela o tom, že bolo by dobre, aby Richard Sulík neprovokoval a potom sa Edo Heger pokúsi o to, aby ja som na to nereagoval. To je zásadný rozdiel voči tomu, ako to prezentoval kolega Sulík. Budem veľmi rád, aby neprovokoval, ja nebudem reagovať. Hlasujú. A prečo neprišli? No, lebo sme videli, že ste ich už vyspovedali na parlamentných chodbách dostatočne, tak sme si povedali, že alebo sme dali ponuku všetkým, dostal každý poslanec a kto prišiel, prišiel. Ale ste úplne slobodní, nikomu nezakazujeme komunikovať s médiami. Vyspovedajte ich správa zľava a myslím si, že budú konzistentní. Ja som na nich, na všetkých hrdý. Naozaj toto hlasovanie aj pri tých ľuďoch, ktorí boli, by som povedal, rozhodnutí hlasovať za pripomienky pani prezidentky a ktorí na poslednú chvíľu na základe tej informácie o spiknutí s fašistami v opozícii zmenili názor, tak je veľmi cenné, lebo pomohli tým rodinám. Lebo ak by to neurobili, tak možno nakoniec celá tá pomoc neprejde. A som na to naozaj na nich hrdý, ale zároveň by som tak, prepáčte, nechcel byť, tak trošku paralelu použijem voči biblickému príbehu marnotratného syna. Čiže nechcel by som byť na nich viacej hrdý ako na tých ostatných poslancov, ktorí od začiatku dokonca držali spolu a ani nekoketovali nad tým, že by nejako uhli. Ale platí to, čo povedal predseda poslaneckého klubu. Ukázali sme tú jednotu, že dokážeme podržať v tomto prípade rodiny,
proti naozaj extrémne špinavej kampani proti zákonu o pomoci rodinám. To bola extrémne špinavá kampaň. Pán Matovič, práve sa spustila teda nová koaličná kríza. Strana Sloboda a Solidarita už poslala stanovisko. Popiera akékoľvek rokovania s opozíciou o hlasovaní. Pripomienok prezidentky, útoky Igora Matoviča však neustále pokračujú. Aj z toho dôvodu sa opätovne odmietame zúčastňovať koaličných rád. Igor Matovič len a len klame a robí to tesne potom, ako jeho poslanci prelomili veto prezidentky spolu s fašistami. Keby ste mohli okomentovať to, že opäť nemáte koaličné rady, opäť máte problém. Niekto naozaj nechcem to ani komentovať. Niekto asi to nezvláda. Pozrite si, čo tu predstavitelia SAS, čo vám porozprávali do médií o dnešnom hlasovaní. Aké statusy si popísali aj Richard Sulík, aké si dala hneď po tom hlasovaní o spiknutí sa s fašistami a podobne. My sme iba popísali pravdu a vy ju vidíte na výsledkoch hlasovania. Tu sa niekto dohodol s fašistami z republiky na spoločnom hlasovaní a máte to, pardon, čierne na bielom na výstupe z hlasovania. Pravda nie je lož. Pravdu nepoprieš akýmikoľvek silnými vyjadreniami. My si naďalej na koaličné rady budeme chodiť, lebo ľudia si v takýchto ťažkých časoch pomoc zaslúžia. Kolegovia, ďakujem za účasť. Poslanci sú vám k dispozícii ešte vonku na osobné rozhovory. Takže ešte